Ahojte. Vzhľadom na to, že kokosový olej má stále väčšiu popularitu, rozhodla som sa v tejto videorecenzii predstaviť biopanenský kokosový olej od značky Akamuti. Kokosový olej som spozorovala minulý rok, konkrétne pred Vianocami, keď som medzi regálmi s biopotravinami našla kokosový olej, ktorý som neskôr použila do vianočného pečiva. Neskôr som zistila, že existuje kokosový olej, ktorý sa dá používať aj na pokožku, na pleť a celkovo na rôzne kozmetické účely. Takže som sa rozhodla ich vyskúšať hneď niekoľko. Najviac sa mi osvedčil práve tento Akamuti, práve preto som sa vybrala aj do tejto recenzie. Tento kokosový olej využívam predovšetkým pre výživu svojich vlasov. Konkrétne raz za mesiac si spravím masku z kokosového oleja. To znamená, že vlasy od korienkov až ku končekom postupne natriem kokosovým olejom. Nedávam ho priveľa, aby neboli veľmi masné. Natriem len takým množstvom, aby ich vlasy stihli vstrebať. Zabalím ich do uteráka, počkám približne hodinku a potom ich dôkladne umyjem šampónom. Vlasy sú rozhodne zdravšie, menej rozštiepené končeky a spozorovala som, že sú aj lesklejšie, takže celkovo pôsobia zdravším vzhľadom. Ďalej používam kokosový olej na pokožku. V prvom rade ako zábal na chodidlá a päty, to znamená, že večer malé množstvo kokosového oleja masírujem do chodidiel, do oblasti členkov a na päty, natiahnem bavlnené ponožky a ráno sú nohy krásne jemné, bez akejkoľvek suchosti, takže vyzerajú zdravo. Kokosový olej sa hodí aj na pokožku celého tela. Jeho používam niekedy po kúpeli. Trošku naberiem na prsty a jemne rozotriem po celom tele. Ono sa to stihne vstrebať a pokožka je potom jemná, lesklá a vyživená. Čo som sa dočítala na internete a z rôznych fór, konkrétne práve tento kokosový olej od Akamuti používajú mnohé mamičky pre svoje batoľatá, nakoľko sa chcú vyhnúť chémii a zbytočným prípravkom s chemickými zložkami, používajú radšej tento panenský kokosový olej, ktorý pokožku nejako nedráždi. Dokonca jedna známa ho používa aj proti svrbeniu, respektíve na zmiernenie svrbenia ekzému, pretože vitamín E, ktorý je obsiahnutý v kokosovom oleji, dokáže pokožku upokojiť. Rovnako niektorým známym sa osvedčil aj počas leta na štípance, boli menej červené a skôr sa zahojili. Takže aj tu je vidieť tie regeneračné účinky vitamínu E. Čo sa týka kokosového oleja, môžem ešte odporúčiť výživný balzám na vlasy. Nie len taký ten klasický, ktorý som už spomenula, že vlasy si len natriem kokosovým olejom, nechám pôsobiť, umyjem a hotovo. Ale jedna známa používa kokosový olej priamo na pokožku hlavy, to znamená, že naniesie na brúška prstov, vmasíruje priamo do pokožky hlavy, nechá trošku pôsobiť a opláchne. Je to účinná kúra proti lupinám, ako som sa mala možnosť dozvedieť. Nakoľko olejček nevysúša pokožku, práve naopak stará sa o jej hydratáciu a tie šupiny, alebo respektíve lupiny sa tým pádom na hlave netvoria, takže od mojej známej je to overený recept aj proti lupinám. Taktiež kokosový olej si ľudia bežne so sebou balia na dovolenky, či už k moru, alebo len niekam na výlet, alebo aj do hôr, pretože dokáže ošetriť spálenú pokožku od slnka, respektíve nemusí byť priamo spálená, ale celkovo, ak ste boli na slniečku, slnili ste sa dlhšie, je dobré svoju pokožku ošetriť niečím výživným a najlepšie je na to kokosový olej. Opäť zdôrazňujem prítomnosť vitamínu E, ktorá spraví svoje aj po opaľovaní. Keď už spomínam práve tento kokosový olej od Akamuti, má svoje využitie aj pre pleť.
mnohé dámy prestali používať rôzne odlučovacie mlieka a vody. Nahradili ich práve týmto panenským kokosovým olejom, ktorý buď nanášajú na vatový tampón a tak si odličujú pleť, alebo jednoducho na naličenú pleť nanesú kokosový olej, chvíľočku nechajú pôsobiť a potom zotrú vatovým tampónom. Taktiež mne sa osvedčil nielen v zimnom období, ale celkovo počas roka ako balzám na pery. To znamená, že trošku naberiem na prst a potriem si ním pery, spravidla vždy večer, lebo počas noci nepijeme, nejeme, nezíde to z piera len tak ľahko dole, takže ráno sú potom pery vyživené. Alebo s obľubou používam ako nočný krém, to znamená, že občas klasický nočný krém vystriedam za tento kokosový olej, aby si pleť trošku oddychla a vyživila sa počas noci. Taktiež sa mi osvedčil aj ako výživa na pokožku v okolí očí. To znamená, že opäť večer pred spaním, aj keď si nanesiem klasický nočný krém na pokožku v okolí očí, nanesiem naozaj tenulinkej vrstve tento kokosový olej. Oči potom ráno pôsobia oddychnutejšie a hlavne pokožka v okolí je ošetrená vitamínom E. Ako som sa mala možnosť dozvedieť, kokosový olej sa používa na viacero účely, nie len na tie, ktoré som teraz spomenula, alebo na tie, na aké ho používam ja. Osvedčil sa mnohým ako výživa pre zuby, respektíve na nejaké to vybielenie, alebo hlavne pre zdravie diasien. To znamená, že na prst sa naberie kokosový olej a masírujú sa ním pár minút diasna a potom sa ústa iba vypláchnú. To znamená, že bez zubnej pasty, bez nejakej chémie, jednoducho sa to len vypláchne čistou vodou. Diasna sú tak zdravšie, pevnejšie a počas umývania menej krvácajú, takže to je niečo, čo som sa dozvedela opäť od mojich známych, že aj takto sa dá využiť tento kokosový olej. Takisto moja známa mi poradila používať ho aj pre môjho psíka v lete pre výživu labiek, pretože stúpa po horúcom asfalte, ktorý labkám naozaj nerobí dobre. Takže som to vyskúšala, skutočne to funguje, labky má môj psík menej suché a takisto to funguje aj v zime. Som rada, že mi to poradila, pretože psík má labky menej suché, sú ošetrené po mraze lepšie než po akomkoľvek inom kréme. Takže aj pre domácich mňaučikov sa mi osvedčil tento kokosový olej. Ešte na záver, tesne predtým ako ukážem tento kokosový olej zblízka, informácia pre mamičky, pre budúce mamičky. Mnohé si natierajú brúško kokosovým olejom, aby tak predišli striam alebo ich zmiernili a údajne to naozaj funguje. A takisto pre mamičky, ktoré dojčia, ak sú bradavky podráždené od kojenia, treba ich natierať kokosovým olejom, aby boli vyživené. Zároveň to nevadí ani bábätku, pretože nejde o nejakú chemikáliu, nejde o nejaký chemický krém, ale o čisto prírodný panenský kokosový olej. Takže neškodí to ani vám a ani vášmu bábätku. Takže ja mám 50 ml balenie, ktoré som si objednala z e-shopu Bionatural. Mne to bohate stačí na dosť dlhý čas. V trošku chladnejšom prostredí je tento kokosový olej tuhý, ale zvykne zriednúť na vodičku, takže takto asi vyzerá. Nanáša sa veľmi jednoducho. V podstate na pokožke je ako výživný olejček a hlavne sa mi osvedčil ako výživa pre koštičku okolo nechtov, takže vôbec nie je suchá, nemám žiadne zádery aj vďaka tomuto kokosovému oleju. Ja vám ďakujem za pozornosť, verím, že vás táto recenzia obohatila a znovu sa teším na ďalšie video.